sa rozbieha. A v tejto chvíli boli dosti odčervené Breeders' Crown 4-letých s 8 účastníkmi, jednotku má Atos, dvojku Harmony, bez trojku Starboy BN, Electra Glide, Santiago, N4G, Space Giant a Gilly. Vidíme tam, že trošku zaostal práve Gilly, ale do vedenia ide Santiago a za ním sa dá Starboy BN, Santiago, Starboy BN, Atos a je tam takisto aj Harmony bez, teraz sa tam vytvorili také dvojičky, mierne zaostáva na odáčku len Gilly, teraz vonkajšou stopou sa snaží získať nejakú pôdu aj Electra Glide so Jiřím Svobodom, kone sú v oblúku za cieľom, teraz opäť na chvíľku zmiznú za tými stromami a uvidíme, ako poradí sa vynoria. Je tam už dvojička Starboy BN a Santiago, ktorí primiedli pole na začiatok protiláhlej steny, opäť sa nám teraz konec trošku skryjú, ale vidíme, že Starboy BN tam má na moment problémy, takže ten tam svála takisto aj posledný Gilly. A teraz je to teda Santiago, za ním už je zavesený Atos a Harmony bez, Santiago, Atos, Harmony bez, toto je poradie koní na prvých troch miestach, Santiago, Harmony bez, ktorá bola preferovaná, ide teraz na druhú priečku, takže Santiago, Harmony bez, Atos, toto je zatiaľ neoficiálne poradie priebežné na prvých troch miestach, je tam takisto aj ďalšie reprezentantská stajne Vávrach, Robine, N4G, ďalej Space Giant, Electra Glide má problémy, takisto aj Starboy BN. Kone už pomaly točia do oblúku pred celou rovinou, Poji stále na poslednom mieste, tomu sa tieto dostihy nepodarili, ale vo vedení je v tejto chvíli stále Santiago, ktorý nadiktoval tempo už od štartu. Santiago privedie pole koní do cieľovej rovinky, zhruba 350 metrov do cieľa, teraz sa to ale zrejme roztiahne na celú šírku dráhy a uvidíme dramatický súboj, víťazstvo na bariére, je to Santiago, Harmony bez by mala utočiť, ale Santiago stále drží tú vedúcu pozíciu, Santiago, Harmony bez, Santiago stále prvý, Harmony bez teraz odpadá a je tam Atos na druhej priečke, ale Santiago drží, Santiago a teraz útočí aj N4G, Santiago, N4G, ale Santiago je prvý, takisto aj Space Giant, Santiago a to je jasným víťazom, ale veľmi napínavý súboj bol o druhú, tretiu, štvrtú priečku medzi dvoma reprezentantkami stajne Vávrach, Robine, Harmony bez, N4G.